Môžeš aspoň raz na začiatku povedať niečo veselé? Opýtal sa Kellins a utopil sa v pive. Vítajte pri sledovaní 84. dielu Týždňa Geeka. V Spojených štátoch amerikánskych prebiehal Super Bowl, takže sme mali celý týždeň zaspamované sociálne siete všetkými tými krátkymi, drahými reklamami a spotmi a tak ďalej a tak vôbec. Užite si dnešný diel. Batman a ten druhý týpek dostali finálny trailer, kde vidíme netopiera v akcii. Konečne to vyzerá ako Snyderov film, teda ako hudobný videoklip. A my len pripomenieme, že v kinách to bude od 24. marca. V Amerike majú finále nejakého športu, čo pre nás nešportových znamená hlavne za priehrštie nových ukážok z hromady filmov. K súčasným trailerovým staliciam, ako je Civil War, X-Men alebo Deň nezávislosti, pribudli nápadité cestovkárske spoty na Metropolis a Gotham. Mali sme možnosť vidieť aj prvé zábery z nového Jasona Bourna, na ktorého sa Duris zvlášť teší, alebo si vychutnať plnohodnotný trailer na knihu Džungli. Okrem toho je v ponuke aj Tajný život domácich miláčikov, Bohovia Egypta, Deadpool, to len pre tých, čo ho ešte nevideli, a samozrejme Ninja Koritnačky a pokračovanie Cloverfieldu, viac pod videom. Oha, ešte kde si, kam si vyšiel sneak peek na Ghostbusters, ale tie my skrátka ignorujeme a hotovo. Ak ste si obľúbili pseudo-intelektuálnu sériu The Purge, Očista, máme pre vás dobrú správu. Po dvoch rokoch od anarchie sa dočkáme tretieho dielu s podnadpisom Electioneer, voľby. A nie, aj keď to tak znie, nebudú sa odohrávať na Slovensku. Aj keď, uznajte, slniečkársky ladená politička sa v osudnú noc ocitne na ulici uprostred povstania chudobných bojujúcich proti vláde sadistických kapitalistov. To znie ako zo spotu tých motákov zo strany Zdor. V skutočnosti je v tom len Amerika, kde tiež majú voľby a tak si tvorcovia povedali, že bude sranda, keď do sveta Očistí zatiahnu aj tie. Premiéra má byť 1. júla a my dúfame, že to bude slušná rúbanica. Duri je fakt čudák, a to hovorím ja. Domyslí si sem nejaký vtip, som lenivý dnes zo seba robiť debila. Napríklad sem pretlačil správu o filme Mr. Right, teda Pán pravý. Je to romantická komédia v režii Paka Cabanesa, asi Španiela, ktorú napísal vynikajúci scenárista s obrovskou smolou na štúdia Max Landis. Ten napísal aj American Ultra alebo Kroniku, takže dialógy budú stať za to. A hlavne tam bude strašne veľa akcie. Dej sa točí okolo zaľúbeného páru, z ktorého ona je najná romantička a on najlepší nájomný vrah na svete. Povedal niekto pán a pani Smithovci? V hlavných úlohách uvidíme sama Rockwella a Annu Kendrick, ktorá v minimálne jednej scéne bude mať mačacie uši. To roztopí snať každého srdiečko, nielen Duriho. Ak máte romantiky po včerajšku po krk, siahnite po horore. Cabin Fever, kultovka Eliho Rota, tvorcu filmov Green Inferno a Hostel, alebo tej veci s Keanu Reevesom, viete, tej, kde je zahrabaný v zemi a snaží sa telefonovať. Nie? Tak si to vygooglite. Cabin Fever, film o bande vysokoškolákov na chate, ktorí čelia záhadnému mesožravému vírusu, nedávno remakeovali. V USA už beží, u nás asi nie, ale trailer vyzerá husto. Ak nemáte chuť na remake, siahnite po origináli z roku 2002 alebo filme Ruiny. Ten je o tom istom, len vírus tam nahradila rastlina. Prajeme príjemný hororový zážitok. Záverom podotýkam, že ten film z pohľadu prvej osoby, čo sme vám o ňom hovorili už pred pol rokom, dostal niečo ako nový trailer. Je takmer na vás rovnaký ako ten pol roka starý, takže netušíme, čo tým básnici chceli povedať. Komentáre. Ryan Corsi by z Ice Age chcel mať porno. Skús trochu googliť, určite niečo na internete nájdeš. Trollface to celkom slušne vystihol, keď tam chcel pridať mimoňov a obávam sa, že raz to niekto určite spraví. Chris sa snažil vyriešiť zjavné časové nelogickosti, ale o to sa nakoniec pokúčala aj Annette, ktorá mimochodom získava cenu grafovan dielu, a taktiež X-Matulix. Najväčšiu sprostosť ale napísal Peter Šufliarsky, za čo vyhráva Zlatého Ďuriho a môže si ho obchať do rigoróznej práce, ak niekedy nejakú napíše. Otázka do ďalšieho dielu. Keby ste mali byť absolútny nope, akože absolútny, totálny nope, taký ten, čo keď ľudia vidia, tak palia celý dom aj zo záhradou a zvyškom mesta a sťahujú sa na Mars, čo by to bolo a prečo? Fantázii sa medze nekladú, Fico a iní politici sa nerátajú. To bolo z tohto dielu všetko, dovidenia, opäť o týždeň a nepite ropu.